Počkaj, ty si akože bol v kriminále reálne? Či ty okolo toho robíš také... No, ne. To sa tak iba hovorí. Je to v pohode. Takže teraz nehráš, hej? Teraz nehrám, ináč je vážne. Ty si ma zabil. No ja, Joker. Povedz tak vo filme. Ne, vždy to byl Joker. Sakra, vždy to byl Joker. Ja ti to říkám. Ty máš rodinu reálne, však? Ten hajzel vysví, jo. Mám malýho kluka. Koľko má? Tohto chcem byť. Malý? Malý má 2 roky. Ináč je to brčkavý blondiak. Nie. A je tvoj? No, vieš čo, máme všetci, že... Máš fúčo, papiere na to? Fúčo, že jak... Nemá papiere od malého, čo si normálny. To už čo je, že máš papiere od malého. Už sú to jaké. Ja nechcem, aby mi mravnostné vykoplo dvere o 3 ráno za takéto špasy. Nemám papiere od malého, nevieš, mám iba rodný líza, alebo čo. No akože viac jak 29 by som ti nedal, vážne. 30, do 30 akože maximum, ale ty si biologický mladík. Takže ty môžeš vyzerať, že... Ty môžeš vyzerať, že... Ja som 79 na ročník, kamoško. Čo si normálny? Mama je 68. No tak ja by som mohol byť tvoja mama. Moja mama je 68, to není znak gengu. Ne, počkaj, to je mama. Že ja hovorím, jak dement. To mám z toho, lebo teraz som došiel z vystúpenia, vieš, a 6 hodín som išiel vo východňanskom vozni. Si vieš predstaviť, že 5 hodín pieš 4. hodín som boskoval z rušňou vodičom, ne? Fúzak. Takže ne, fúzak, tlak mám asi 300, ti hovorím, jak Dubček pred haváriou, ty kokos, akože fakt zle. Ako vyzerá víkend s tebou? Ako vyzerá víkend so mnou? By som ťa poprosil, že prosím ťa, fúčo, zober ma na tvoj víkend. No normálne, minulá ma žena poslala kúpiť. Do obchodu už zemaky a zobudil som to v piatok po obede. A v sobotu nad ránom ma fajčil transvestita v Nových Zámkoch na nejakom podniku, nevedel som, čo to bolo, akože fakt zle. Koľko, pozriem na to, mobil vybitý, ne, hovorím, odkiaľ mám hodinky, že to si zobral chalaňovi zo stola, lebo sa pýtal, či nechcete hodinky, a ty som ich nezaplatil, púčo, hovorím, a dal by mi bloček tam feťať, ne. No, odpomne ten tank, počujem, a chod tomu tanku a slač R1, to je super, i naše šupa, kúkaj. Čiže, ktoré je R1? Toto. Ale to som... A ja poďte šmariť tiež tam, nie, to je jedno akože. To aj ty môžeš tank šmariť. Bol si už niekedy klinicky mŕtvy? A ne, ale robil ma klinický psycholog. To si ma poprhlil. Pozri sa, toto s tebou urobí PM-čko, keď máš aj stekáčku. Toto vypadá. Máš tieto dve, prosím ťa. No. To prečo mám také dýky? Choď a sláž, choď, rob mi niečo, rob. Asi som ti uťal. Pozri sa. Asi som ťa nezabíjal. Podľa mňa akože dosť ide, ne? Pozri. To z brucha som si vybral náhrobný kameň, to je čo? Ty si môžeš brať aj zľava, aj zprava. Akože? Daj guličku. Nie, ja nechcem brať žiadne drogy. Je guličko, aha, ja ne, to znamená, počúva, ja ti poviem čierny, že ty si môžeš brať aj zľava, aj zprava, či zľava, zprava, a ty to hneď pochopíš, toto že... Toto budem! Nechceš voňavku? Ja fúd, ak som dostal voňavku, vieš čo, tak ma to baví na seba špricovať. Aj si, ja som si vybral to tohto teleno. Poznám, ona je z Alparku. Kto? Má to krupierka. Ježiš, ja ne, tam mi nechty robila to noha. To je Hanna Montana, ináč ja budem robiť nechty. Keby si chcel, vážne, od piatku. Prečo? Robím nechty. Akože robíš nechty? No, však doba je zlá, akože, vieš, nechcem robiť rukolu pred tou kamerou, tak chcem robiť nechty. Ale ty vyzeráš tak, že buď robíš, že revízora. Revízora? Ne, podľa mňa že ty... Že obťažujem štrnásky? Ne, ty podľa mňa... A vieš, ak oni sú, ne, že oni si zavolajú tie štrnásky a vieš, akí sú prísni? Štyria ju obklúčia, štyria v teplákoch, vieš, poďal toto majú, ty kokos, jak boxing klub Dubnica nad váhom, 89. rok, ne, takto, tie teplákové súpravy, štrnásku a... Prečo som si nakúpil listok? Kamaráde, vieš, čo robím? No? Naháňam kamióny, čo neplatia mýto. Počkaj, ne, ty si... Áno, normálne, v tej karavele som prísny, normálne som, vieš, aký som prísny.